ešte neviem, bráško, absolútne. Z Playzone ti nepísal typek? Písal, nenapísal som mu ešte. Neviem, či z Playzone alebo z Tip Sportu, nikto mi písal od nich. Že majú lanky a či by som prišiel, alebo by som dal tomu host aspoň. Tak na host asi mi dohodnem, čo to robím vždy už 2 roky asi, ale isto neprijme na lanku to vôbec. Mal by si ísť. Nie, čo ti jebe, ja mám čo robiť, ty kovač, stávam barak, ty kovač, jebe ti na hlavu, no stávam, prerábam, to je akože... Počkaj, to ty prerábaš, či niekto iný? No však, do toho akože im to povysvetľuje, čo chcem spraviť a jak, vieš, to nie je len tak, že... To, že tu neovládam domiešavač a pičme, neznamená, že tam nemám v tom prsty, vieš? Predsa len akože som pri tom. Výhovorka ako 5-ročný. Ty máš komenty ako 15-ročný. Ty vieš dobre kresliť, skúsari, čo som pozeral. Ty 15 máš, kokot. Jako? Že im to nakreslí, vieš dobre kresliť, skicári, čo som pozeral. To by som mohol. No to by si mal. Počkaj, ja som Vardu. Teda... Počkaj, zlakol ty kokot. Som sa zlakol ty kokot. Na redko, idem tam. Tam mi čistí oni, ja sa na to vždy zlaknem, ty kokot. Sa mi čistil kávovar, vieš? A nie, ja sa nezlakol akože teraz toho zvuku, čo sa tu deje, ale ten kávovar, keď sa čistí, tak on vypluje tú vodu. Preblafne tie trúbky, vieš? A tam vždy musí nejaký pohár, aby to nevyteklo proste akéby zbytočne do tej nádobky. Na čo, vieš? Nech sa mi to čistiť. Ja tam mám radšej pohár a ten vylem. Dáva to zmysel? Toto je dobré kombo, čo máte, chlapci. Čo sme? Brand a gin. Ježiš. Však len to je dobré kombo, len skoro tam je svízo so mnou, vieš? Som zvedavý, čas bude robiť týko. Start pod vežičku a nič nechá má zomierať. Ale prosím te... Jaký som rank? Plat 2 či koľko? Dohromady možná všechny ranky, všechny sezóny. Čo? Díky chlapci. You welcome, bráško. Tu. Ježi, Aška. Bum, 30 goldíkov hneď na úvod. To je piču, prečo si do mňa strieľa? Tá mŕtka. To je kokon na tom uhol, chápeš to? Pekný hit. Ha, to se... Dobre, ďalší, máš flashy, nemáš? Môžeme ich zabiť, ja mám ignite. Nemám. A jak funguje gym? Jde to i přes miliony to Bčko. Dík, Svizo, som rád, že si mi dal heal. A ja som mu dal ignite a ty nič. Čo ti, ja som to presne vedel, že to tu stane, Svizo. Že tento, táto pandrava vyjebaná, budeš tedy ten heal pre niekoho iného. Prečo, Svizo, povedz mi, prečo? Heal som nemiel už. Jak, že nemal? A, že flashná. No neměl, jako co tě GG. Mám, prostě jsem neměl díl. GG! Se nedá rád s tady tím specialem na botu. Čovaj, čo? Že jsem mi tam najebal všecko. Specialem, jako to. To je jaká sračka jinak, že to trafí aj cez minion, jinak, že pěkná rakovina. Pěkně žolo. Viděl jsem to. Enemy has been slain? Koko, náš mider? Ja som mal zle myšku, Svisko. Ja
aj tak to. Majú vardu potom. Čo ti jebe to, jak som flashol. Hambím sa. Mám ti ich hitovať, či vôbec nemám sa ich chytať s vízom? Nemusíš ani. Ja. Ty koko, to keby som trafil. Bol piči! Dúfam, že prejebeš vôbec. To je čistá výhra. Nefalšovaná. Fancy. Stendy, ďakujem, Frostyball, díkes, bráško, Ghostes, ďakujem ti, Stentex, díkes. Nedal by si ju. Rozhodne. Píče, tam mám ešte sluchátka vedľa seba, mi to zavadí. Ten Trinda čo robí tam, ty kokos? Pekne. Dobrý je ten Alistar, či hovorím. To akože, to je jaká pirievaná postavička, mi povedz. Jdem tam. Dobre. Spokojný, čký, spokojný. Dobre. Dík za gang. DJ si šiel. 0-2. Dobrý šart. A Manu. Ja sem s nami zaraj za ní za túto mŕtku nudnú do piče. Bude taká nudná linka, ty koko, teraz som zistil. Počkaj, ja jej prosím ultima vedom, že si mŕtvý. Som tu, poď, poď. Nemáš slov? Ja som píčaru back. Počkaj, to má kirgen HPčka mi povedz, tento pičus. Choď do piče! Mrtka. To je kokot. Monk. Tento si ti hovorím dával záležať na svojom one výbere niku. Prosím, Monk. Alistar. Ideme po ňom? No, idem, idem. Poď. Kvečko? Nemá flash, kokotko. Ideš? Nie, nie, nie. On to bude rozjebať asi. Tak už sme pyro, fuck. Jebe jej! Ona je pod vežou celý čas a strieľa tá veža nič, ty kokot! Píča vyjebaná. Ašska. Zmrt. Zmrdek. Žolo, čo robíš? Nice. Jedna, tri. Woo! To je ono.
Pane, dobrý film? Protože pofarmil mid. Coherence si pozri, nebo Coherence je super. A... On to ještě furt farmí, aha. O, pardon. Zapíču si skurvený hod. Dobře jsi to utankoval, či? Kokotko. Že co? Jebik. Že dobře to utankoval. A nič mu to neubral normálně. Celý burst. To protože hrál mě. Kedy jsem hrál? Kdy to přišlo? Dá jenom ulti, jak cípnu. Na 5 level to je ťažko. Takže přežil. Já hovorím, že tam raději stůj do tej druhej piči, víš, len očividně, to je fuk. Piči. A hovorím, že ten umre, že to pohodí, že ho iba zapálím a kút. Jep. Ten Alistair je tak, akože pohodička celkom, no nejaký regen HPčka. Jeblý kokot. Šamponko. To prečo se trolíte non-stop? Nevím. Čo si víš o pohodě to je, dole? No. 5-1 náška. Vanda. Som rád, že si ma už zavolal, mám nervy ako kot. Nič, aby sa bojovať ďalej. Idem na tú ašku, bate. Ja som 5 level, ja nemôžem expiť. Hoďu ku nám. Jak? Si sa jebnil. Nice. Mohol som ju jebnúť, ale nechal som ti, vieš? Však, vôbec. Poď, aha. Kokot vyjebany, Alistarsky. Dobre, mám ult už. Už sme v kľude. Tak práve my sme v kľudu teda. Uvidíte sme. Uvidíte sme. To je tak jeblá postavička, chlapci, tento kokotský hroch, či čo to je. Ale fakt jdi do píči už. To co mám dělat, kurva? A však mi daj ikačku, že mě zabije jenom za sekundu ta píča vyjebaná. Já jsem si zítkal. Fokus a čo jsem mohl preskočit aj cez minu... Včer byste normálně blázni, ty kokot. Jak jsem mal asi preskočit tyto kokotová miniony? Ty blázen? Že by sme nedali ani tu nič? Dobre, no 1-5. 1-5. 1-5. Že len toto prvý mám aj 1-5, ticho. To tam mám spraviť. To nič, dole už je dohrané. 6-2 až čakám na vás. Alistar, kde som? Sme tu. Poďte, poďte. Idem sa zadu, Máme slow? Oni, kartuš. Mal fight? Mal. Moc. Čo ti jebe? To mi nás koľko zobral, ty kokot! Nice, pomeň. To on dal na teba ulti? 1106 proste, tak čo mám ako spraviť? Choď do piče, keď mám 1000 života. Sranda jak kokot, fakt. Koherence s kometou, hej. Luko, ďakujem ti, Stendy Díkes, prosím, ďakujem ti. Ghost Dance Díkes. Idem zabiť tú vyjebanú vardu. Pozrieme červenú onu, odvardová váčku. Ja
Čekám 50 goldů. Koľko máš mať pomožených týchto varčet? Tri? Jeden. To počkaj, to nejak healuje mi, prosím, povedz. To čo má za healy? To čo mi zobralo zas? Pekne, Vegares. Třeba chcípneme, no. Ako môžeme tam ísť na draka? Ešte jednu môžem bolu, že? Dajte ju, prosím. Tu Aše. Ja som do nej autoatakoval, už nemohol viac a nie som ani flashovať preč, lebo by ma zajebala možno aj tak. Svízu. Pekne. Preč. A je tam drak. Krása. 1-7-4, to nie je také zle. Pohodička. Rýchlo, basi dozoru. On si vážne myslí, že vyhrajú? Počkaj, uvidíme, komu uberieme vody, či pochybovačom alebo oným. Believerom. Ešte nič není stratené. Dáva draka, Svizo. Ešte nič není stratené, bráško. Neviem, jebnúť ho. Ten to má koľko? 240? On nemá svoje. Má. Prečo stojí na mieste? Vypnúčuje. To dáš, nemá manu. Slow. Poď, Svizo, nádhera. Easy. Pekne. 6 kiličkov, nádhera. Poď mi rozdávať tú väžu za stranu. Expo. Ja som 8 level, dosť, nie? Svízo. Dobre. Osem level. Zóny potrebujem okamžite. Musíme dvojku. Poďte mi pomôcť, chalani. Je vy tu dnes? Ja jdu. Idem dám. Ale asi nestíham, či. Dajte slova, alebo stun, alebo niečo. Tu máš ty kokot vyjebane, spíčený. To mi nehovor, že prežije ten kokot. Že on to prežil, čo ti jebe? Jak? Čiže chceme haste, alebo penetračku na oného? Asi pene, že? Či haste? No. Pene. Prvý tem. UFC Londýn za ti mega. Píča, som chcel kúkať akože celé, ale... Chcel som aj pustiť stream ešte, že dáme pokeciť nejaký. Lukos, ďakujem ti. Dobre, no. 30 mesiacov, ďakujem. 284? Aj nie zle. Na mňa? Jebe ti. Kľud. Nestačí kliknúť jedno dobré R-ko v teamfighte a vybavené, chápeš?
Ty môžeš prebiť aj hocikedy, či len samo to musí prebíjať? Keď sa mi to nabije. Čo je to taký? Žolko, čo robíš? Poď. Čakám tu na oni, tu oni prídu. Tak přiletí za ultinom, si podáš. Počkaj, ja skočím na ňoho ultinom. On vie o mne. On vie o mne, ten kokot, chápeš? To čo ti jebe, stúveš už? Podľa mi mal fight. Čo ma zabilo zas? Ježiš, zas ten kokot. Dva deväť. Ale chlas, to bude výhra. Sleduje to, že to máme puštnuté a koko! 2-9 pre šťastie. 9 minus 2 je 7, chlapci. Vieš, čo tam je na 7? Drak. Stavil si 250, že vyhráme. Ja nechápem proste, prečo na vás štým ten Vega napríklad, prečo nikdy nešiel na to draka nám pomôcť. A to je jedno, ten jediný má dobré skóre z nás. Hej. Ale my mohli mať obidvoho drakov. A potrebujeme toho draka teraz. Poďte tam. Vyvarda asi, no jasne. Jeho rekard. To vážne si mi ujebal do piče. Dobre, šo. Resko. Ejda. Máme ho, poďte preč, nechoďte tam ani. Jebe vám. Máš ulti? Nemáš ulti? Sú tam 4, mám, ale sú tam 4 a ja podívam sa 10. Tak to ich rozjebem, počkaj tu. Ten kartus, keď tu príde, tak po ňom skočím. Ide sem oný mal. Pozor. Skočím po ňom, skočím po ňom. Poďte. Beži tam. Ideme tam, či nie? Slow? Idem. Jo, dám ulti, hneď sa bude dať. Pozor, zozadu. On ťa rozjebe. Bože, to nejakú diálku, ja že ho môžem obísť toho kokota. To čo on má, luk či čo, miesto tej palice. Koko, to co má do píči, slow normálne na 100 sekúnd. Je banec. Takže si myslíš, že dá? Až to normálne mi celý. Nieva, dívaj sa Trinda. Trinda je v kľude, dívaj sa. Pôda. Trinda je v klídečku. Brand montáž. Ale toto mám. Už aj, že mám toto čet. Ja tomu nechápem. Nechcem kúpať nič. Nexo 34 mesiacov, ďakujem. O má o 2 desatiny. 2 desať. Nemám ano, to máte. Taký má za speed, movement speed. Držie nám, ani za piču. Malfight. Poďme po ňom. Poď, slow! Pekne.
Dobrý večer, Miško. Dobrý večer, bráško. Oni potom trindom ide. Kokot, krása. Dobrý deň, Jaška, môžeme ísť ten oný bot pušnúť. Idem za vami. Príde tam oný a sme piči. Do. Pášek násus. Koľko má stakov? To je priebaná skurvená vežička. To čo bolo? Takže... Čo? Myslel som všechno. Ako ťažké, vieš, tu je v tom loku to také a také popiči, vieš, že niektoré proste postavičky proste môžu viac ako ostatné, mi to príde, vieš? To je čo za píčovinu, čo sa teda stalo? Ako má ako vyjebe na svoje... On akože priletí a ja zomrem? Dovidenia. Mám bych zahral Among, to je taková chill hra. Horší nám to jebali. Dževaj si goldu, ty kokot, ja budem farby bať veľké. Zmáme Dixon Among. Kde si ozvanie ultimu dať si predstav, ty god? Boli by mŕtvi tí výpadlanci vyjebaní, skurvisínsky. Pekne svíz ho do piče, aimbot. Sa naň nehli, sme cíľali rovne. Naš mate skill, nie? Jak si je vychvaloval ze supohodlne. Klimy. Klima. 615. Drak za 20 sekúnd, idem rýchlo. Nekážu, že všetko pojeme, ale hlavnú kartu iba. Možno si hodím vedľa na monitor, alebo niečo po tomto zápasíku. Eška? Ja tady nemal fight. Dobre, nemal ulti, pekne. Dobre, poď, dobre. Máš slovo? Pekne. No, rýchlo draka. Počkaj, nepočkaj na mňa, alebo bež. To mi takto ujebal? Čo ti jebe, poď do neho, som tu, no tak nie. Čo ma zabilo? Kartuš ult. Štele. Čo ti jebe, veď som dával, maj ty kokot. On má viac sva... Takú počkaj, tebe ho ujebal nie jungler? Áno, však kvečkom na sus. Čo ti jebe? Štyri k 13. 1-6. Čiže Morello potrebujem, že? Proti násusovi asi. A oproti tým kokotom vyjebaným. Zomni ho postav. Morello chat? Morello? Chlapci, dajte nám niečo proti healu, stavajte. Dám. Som mŕtvy. Pekne. Tiež za ultimu ten kokoľa, že bejtnem piču sa. Ja také no. Little girl force. Ty som tak čakal. Rozepťal. Nice. Poď, push, mega push. Ty kokot. Mega push. Len kartu z ulti.
Iný, baj vrchný, aj vrchný, vrchný. Ty kokos, nemám full HP. Naučko. Dáme ešte... Nedáme. Pomoc. Dôchodca jest. On skápe? Nie. Jaký, neviem, aký ma kodol na ultima, sa bojím tam ostať, ty kokot. Už má, už mu padla. Utekaj! Dobre, dobre. Žo, neostávaj tam, jebe, ťa už som preč. Škoda sme nedali ten druhý inhib do piče. Mám sa obetovať? Možno som mohol, že? Dať tu na obetovať sa, ale to 2 kg alebo 1. Žol, idem ti tam? Idem ti naproti, poď. Nie, poď. Nechaj, ja musím ísť. Dáme ho, dáme ho. Nedáme. Tebe jebe. Ja som by mu dali. Prečo tu niečo vidíme, aj keď tam nemáme vardu, že? Mám tam prejsť tú vardu. Kedy je drak? Minúta. To treba. To musíme mať. Ďakujem za trindou? No poďme tam boda si pošunul. Čo ja to majú, aké tanky oni? Drak, kde je Aše? Drak alebo push, môžeme to ukončiť. Jako, a co by sa to ukončili, no? No, ale to máme ukončiť. Škoda. Ja som dostal na mé 900 damage na ulti. To zmrda. Ja som asi doplnil tyko, lebo tu ako ti hovorím, myslel som ulti a dovidenia. Dúfam, že prehráme ešte. Toto sme mali ukončiť aj kokot. More Lodber, čo teraz? Klobúk? Asi klobúk, že? Klobúk alebo demon? Lego, ďakujem veľmi pekne. Scroll 27, ďakujem. Strip, ďakujem. Fucking 12, guess. A Nashor je tam. Ideme pre neho? Možno. Ty kokot. To mi koľko ostalo? A mne? Krása. A mne? To mi koľko ostalo HPčka? Ako na jednu... Bože, ja mám ako 2000 života, to by koľko zobral?
Mám to tankovať? Tankujem to neutankujem, neviem. Skús aspoň jedno. Preč, preč, preč. Inhibitor. Aj vrchni, aj vrchni. Nie, jebať, veže, veže a dáme to. Odkočiť, ti to jebať. 7 sekúnd. No, vidíš. Ty koľko. Ty kokot. Je pičo. Prosím, ať veme tebe. To je koko. To je koko. Co děláš? Tu kam si šiel, Rest? Já jsem nevěděl, či skočí po mně, alebo čo ty koko, tak furt po mně skáče ten pičus. Jsem nevěděl, čo mám spravit do piče. To je kouda, že hodí koleso alebo niečo a potom si hovorím, že to není asi malfight, vieš, že to je ten druhý, ty kokot. Teď, když chcípnem, tak jsme prohráli. Tak no, nechcípejte. No. Dobre, čo poslávim druhé chat? Void Staff alebo možno Magic Penny bola dobrá proti ním chat. Povedz si, Magic Penny chat alebo Demonic. Na the back door. Má 1500 AP ten Veigar. Demonic. A je v piči. To prečo? On to ukončuje, on to ukončuje. Hej. Tak toto čo bolo DD. Už je back? Dobrý ty kokot. Nice. To bolo ľahká hra jak kokot. To bola ľahká hra jak kokot. Dajte nám nejaký super oporádny, kde týchto žebrákov? Lahúčka, no. Pochybovači, kde máme body? Pochybovači, kde sú? S plus, ty koko, dobre.